Ding. Ding. To jedem dádu, zas dá, co ukradnul. No však, ale počkej, buď na ňo dobrý. On je obec systém. Tak jakého systému? Na východě Slovenska žádný systém není. Co robíš sám, Leže? Prečo? Vedie 8.01. To už sa stáva, nie? Máš ti vôbec nejakú pracovnú morálku? Som dneska prišiel o robotu, jakú ja mám mať pracovnú morálku. Á, no však tým skôr si máš udržávať návyky, nie? Ja nezobudali bachári 3 roky v base jak teba, hej? O 6.00. Neser má a vypni tie telefóny. Ale však ja len skúšam ich technický stav. Tak ho íď skúšať zdať si do hotela. A čo, ja som nejaký cigánsky baroň? A ja hlavne uznávam Airbnb. Toto co je za mikrovlnka? Jaj, to som kúpil novú. 16 programov má. No a staré jedze? Však to som predal. Televízor? Väčší. A staré jedze? Predal som ho. Som myslel, že by ste toto zobrali ako nájomné. Za mňa a za Luba. Ale ja nechcem, že by ste tu bývali. Prečo veď? 300 euro za tú dieru. To je dobré, ne? OK, 600 aj s raniekami. Čo? Čo, potrebujeme penieži. Dobre, počkaj. Jak mi vysvetlíš, že predáš starý televízor, predáš starú mikrovlnku? Čo? No, kúpiš nové a ešte ti zostanú penieži. Cigánsky paradox. Ivetka, ty tu chceš mať ľudí, ktorým neveríš? Tak jeden z nich je môj otec. Najdôveryhodnejší človek tvojho života, co? Však práve, to ja už neprekonám. Ty ešte na tom smeješ, hej? Počúvaj, 600 eur za nájom, 1200 za coaching na muža roka. 2 litre. Ty si na hore? Cigánsky paradox. Presne. Dobre, ja tu placím nájom, hej? Zo svojho pedagogického platu. Však si v tej školke ešte ani nebol. To je jedno. Nájomníkoch musím schváliť. Števko. Nie, Ivetka, ja ťa ľúbim, ja pre teba zrobím všetko. Tak ty pre mňa sprav jednu vec a dovol mi len tu nás spraviť malý vstupný pohovor. Jaký vstupný pohovor? Klasika, detektor lží. Požičam sebe ho od oca. Jaký detektor lží? Ty chceš použiť detektor lží na cigánoch? Kúkni sa na neho, veríš mu? Však to vyžíra jak mohyla šéfa vietnamskej tržnice. On tie mobily vráti. Ivetka, chceš ode mňa, aby som sa s ním púšil do Bratislavy? Chceš ode mňa, že by som sebe našiel robotu? Ja chcem od tebe jednu vec. Že by som mal istotu, že še jemu dá veriť. Chcem veľa? Veď v pohode, aby som robil to isté. No. Dneska mám tu skúšobnú hodinu v škôlke, potom to zrobíme. Jasné. Ale vy dvaja vrátite mamie a farárovi telefón, jasné? Ja to urobím. Oci, ale... To tú kľadbu som prehnal. Zruším ju. Ja ich nájdem. No, hlavne im nedajte nejaké cudzie telefóny. Nie, počkaj, však tu je na tapete, počkaj. Tento, ako sa volá, buzerant. Innocent X, grécko-katolíckej cirkve. Sa vyznáš v histórii? Poznáš tohto typka? Takú tapetu som už našiel na troch farárových mobiloch. Takže to už je štvrtý farár, ktorého si ukradnul. No jasné, na farároch sa začína. Najlepší klienti. Ešte stále nechápeš ten detektor lží? Čo aj mladý, keď sa dostaneš do modelingu, tak radšej buď ticho a len vypatraj. OK. Mami mobil poznáš? Nie, ona si kúpila nejaký nový a furt ho schováva. Jaj? Však ani sa nedivím prečo. Nie. Pozri, čo má na tapete. Prepáč, Bráško, budeš si musieť nájsť inú nabíjačku, lebo vieš čo, ty to od kríža. To je horúce zboží. S tým nič nezarobíš.